Po obdržaní licenčného kódu a aktivácii licencie je potrebné vykonať niekoľko úvodných nastavení. Podľa toho, ako ste doteraz používali aplikáciu, môžu nastať nasledujúce dva prípady. Používali ste program v skúšobnej 14-dňovej dobe a naplnili ste si ho testovacími údajmi, ktoré ponúka program, alebo ste si do programu nahrali vaše skúšobné údaje. V takomto prípade je potrebné tieto údaje vymazať a uviesť program do základného nastavenia. Vykonáte to pomocou menu, nastavenia, špeciálne funkcie, zmazanie databázy. V prípade, že ste si program len stiahli a nainštalovali, bez testovacích údajov, nemusíte vykonať zmazanie databázy. Ak už máte program v základnom nastavení a databáza je prázdna, zobrazí sa v ľavej časti okna postup, pomocou ktorého si program naplníte vašimi údajmi.